Ahojte, vítam vás pri našom májovom webinári. Máj je mesiac Európskej konferencie, ktoré sa bude konať koncom mesiaca v Katoviciach. Ale predtým, než by som o tom povedal niekoľko slov, by som povedal, že máme pre vás pripravené novinky na máj a samozrejme aj veľa už existujúcich informácií, ktoré by som rád pripomenul a zdieľal tým, ktorí sú noví a nepoznajú ešte tieto informácie. Takže poďme na to. Už na prvom slajde vidíte jednu z noviniek, ale predtým, než by som o tej novinke niečo povedal, pozrime sa na náš doTERRA U podcast, ktorý je oficiálny audiopodcast doTERRA Europe a je zameraný na podnikanie, líderstvo a osobný rast. Najnovšia epizóda je rozhovor medzi doktorom Brenikom Rigzom a našou úžasnou kolegyňou Ľudou Bolkáto. A ako som už spomenul, už o necelý mesiac sa uskutoční Európska konferencia v poľských Katoviciach 29. a 30. mája. Lístky si môžete zakúpiť kliknutím na QR kód, ktorý vidíte na obrazovke. Pre tých, ktorí nepoznajú ešte konferenciu, by som povedal, že budeme mať úžasných rečníkov. Hlavnou rečníčkou bude doktor Marisa Snyder, ale budú prítomní aj speakery z korporátu, ktorých vidíte na obrazovke. Všetci sú už potvrdení. Uvidíte aj wellness konzultantov Danielu Hülsen, Angelu Kersten a Patriciu Debsku, ktorí takisto budú mať prezentáciu na konferencii. Pre tých, ktorí tam ešte neboli, by som povedal, že každý obdrží konferenčný balík s úžasnými výrobkami, nielen oleje získate, ale aj exkluzívny tovar. Budú k dispozícii produktové vzdelávania, TerraTalks a workshopy, ktorých sa môžete zúčastniť. Konferenčný pas bude takisto v dispozícii aj tento rok. Tie workshopy sú následovné. Buďte sami sebou, buďte silní, buďte celiství, buďte obnovení, cíťte sa dobre, buďte čistí, buďte inšpirovaní. Nájdete aj bar s olejmi, laboratórium, kde si môžete vytvoriť svoj vlastný pleťový sérum. Zoznamite sa s výrobkami na opaľovanie a samozrejme nebude chýbať ani Wellness Made Simple. Keď poznáte niekoho, kto sa ešte nikdy nezúčastnil konferencie, s kódom Newbie 2026 môže ten človek získať zľavu 10 eur z ceny vstupenky. Odporúčam preskúmať promo stránku konferencie kliknutím na QR kód, ktorý vidíte na obrazovke. Pred konferenciou 28. mája sa uskutoční tradičný Empowerment Day. Táto exkluzívna udalosť pre wellness konzultantov je určená tým, ktorí hľadajú skutočne vynikajúce podnikateľské výsledky. Môžete sa inšpirovať, môžete sa stretnúť s úžasnými wellness konzultantmi z celej Európy. Pre každého, kto si zakúpil vstupenku, bude k dispozícii Celebration Evening zdarma 29. mája, piatok. Teraz niekoľko slov o leadershipe. V tomto roku leadership sa bude konať 9. a 10. októbra na Majorke v Španielsku. Onedlho si môže každý zakúpiť svoju vstupenku. Budeme mať k dispozícii časovo limitovanú ponuku. Je to 15 mm olej lemongrass. Rád by sme pripomenuli aj olej rozmarín a budeme mať pre vás úžasnú novinku. Už viacerí vás hľadali menšie vybavenie hydrosolového spreju, kadidlo a ruža. Teraz môžete si zakúpiť tento balík spolu za cenu 39,29 eur alebo 40,5
PV bodov. Je to cestovné balenie a takisto je to časovo limitovaná ponuka. Limit je jeden kus na objednávku. Rád by som pripomenul aj esenciálny olej Copaiba, ktorý je veľmi populárny medzi existujúcimi členmi. Teraz prejdeme na zájazdy, na ktoré sa môžete kvalifikovať. Zmenila sa lokácia zájazdu Presidential a Blue Diamond Summit. Bude sa konať v Dubrovníku v Chorvátsku medzi 27. a 31. júlom. Teraz niekoľko slov o zájazdoch Legacy Trip, ktoré sú transformačné zážitky, ktorých cieľom je posilniť wellness konzultátov z Európy tak, aby zažili poslanie spoločnosti doTERRA. Môžete sa zúčastniť týchto zájazdov v destiláriách doTERRY v rámci Európy. Kvalifikačné obdobie je od januára do decembra 2026 a dosiahnete prvýkrát úroveň Gold, Platinum, Diamond, ale Blue Diamond alebo Presidential Diamond 6 krát počas 12-mesačného kvalifikačného obdobia. A požiadavky na registrácie sú nasledovné. 24 registrácií počas 12-mesačného kvalifikačného obdobia s registračnými objednávkami 100 PV+. Máte možnosť navštíviť aj sídlo doTERRY Spojených štátov. Na to sa musíte kvalifikovať nasledovne. Dosiahnete úroveň Platinum alebo vyššiu a potom ju obhajte ešte aspoň 3 krát, takže spolu 4 krát počas kvalifikačného obdobia, alebo dosiahnete úroveň Diamond alebo vyššiu a obhajte ešte aspoň raz, takže spolu minimálne 2 krát počas kvalifikačného obdobia. No a teraz pozrime sa na to, aké novinky alebo existujúce materiály máme k dispozícii pre vás. Novinkou je kompenzačný plán prehľadové video. Je to nové prehľadové video. Obsahuje rozpis provízie a bonusov dostupných pri raste vášho podnikania. Použite ho na vysvetlenie ostatným a zdieľanie s novými a potenciálnymi členmi tímu. Je k dispozícii na YouTube kanáli doTERRA a na DMK, ktorý je Digital Marketing Kit. Rád by som pripomenul aj ostatné informácie o kompenzačnom pláne, PDF sumár, PowerPoint školenie alebo prehľadný leták. Kliknutím na QR kód sa dostanete k brožúre Live, ktoré je najnovšie vydanie tejto brožúry. Je k dispozícii aj v slovenskom jazyku. Máme aktualizované následovné brožúry, prírodné riešenia, príručku Launch a vyzdvihol by som príručku Budovanie podnikania. Je dôležitá informácia a novinka, že minulý týždeň sme začali so sériou webinárov a každý mesiac budú 2 webináre, prvý a tretí pondelok mesiaca. Prvý webinár, ktorý sa uskutočnil 20. apríla, bol zameraný na strany 4 až 8 a pomohol nám Matt Hall, americký Presidential Diamond. Môžete si pozrieť záznam tohto webinára. Informácie sme zadali na budovateľskú facebookovú stránku ohľadom linky na YouTube kanál, kde nájdete tento webinár, toto video. Rád by som pripomenul aj sprievodcu doplnkami výživy, kde nájdete informácie už aj o VMG Plus a Omega Plus. Pozrime sa, aké nové funkcie sú k dispozícii v kancelárii doTERRA. Tieto sú nasledovné. Je tam správa o osobnom raste PGV a správa o tímovom raste TGV. Tam správa o kvalifikácii tímu a sledovanie ranku a pozície takisto je k dispozícii v doTERRA kancelárii. Nájdete tam nástroj na sledovanie sily troch
Je to univerzálny nástroj na sledovanie vášho úspechu v rámci Siri 3. Dostanete prístup k podrobnejším informáciám o podoch a objemoch a môžete sledovať aj to, kto prispieva do vášho podu, objemu a či je to vaša osobná registrácia. Je k dispozícii aj tzv. Resource Center, kde dostanete kliknutím na fialový symbol v kruhu v pravom dolnom rohu obrazovky. Môžete preskúmať inštruktážne videá o funkciách a nástrojoch dotera kancelárie. Môžete získať pomoc pri pochopení rôznych aspektov vylepšeného kompenzačného plánu a oveľa viac. Všetky informácie, o ktorom som hovoril, nájdete v Digital Marketing Kite na stránke dotera. Môžete kliknúť na QR kód a dostať sa na túto stránku, kde môžete vyhľadať všetky užitočné nástroje, promomateriály, obrázky výrobkov, literatúru, obchodné nástroje a videá a aj oveľa viac. Novinkou je stránka Product Updates. Je to informácia o aktualizáciách produktov, kde dostanete podrobné informácie o novinkách a aktualizáciách výrobkov. Takisto kliknutím na QR kód sa tam dostanete. Rád by som pripomenul aj program vernostných odmien a pre tých, ktorí nepoznajú program vernostných odmien, je to proste pohodlie. Automaticky obdržíte výrobky, ktoré potrebujete každý mesiac z tejto šablóny, ktorú sami si zadáte. Môžete získať odmeny. Až 30% z vašej objednávky môžete získať späť vo forme vernostných bodov, ktoré môžete použiť na bezplatné produkty. Dostanete aj produkt mesiaca zdarma a exkluzívne pre členov sú k dispozícii aj špeciálne sady a dodatočné zľavy. Samozrejme, túto objednávku môžete kedykoľvek aj zrušiť. Máme tu webovú stránku dotera Editions. Kliknutím na QR kód sa tam dostanete. Táto stránka sa aktualizuje počas celého roka, keď uvádzame nové výrobky na trh. Tieto nové produkty potom budú zahrnuté v ďalšej verzii sprievodcu produktami, ktorý sa každoročne aktualizuje. Tu vám ukážeme QR kódy, ktorými sa dostanete na sociálne médiá našej spoločnosti, na Facebook, Instagram alebo YouTube kanál dotery. Odporúčam, aby ste si sledovali sociálne médiá dotery. Môžete sa tam spájať, vzdelávať a aj inšpirovať. Máme tu ešte Dotera Academy, ktorý je nástrojom na školenie. Všetko nájdete na jednom mieste. Získate prístup k základným školeniam, k nástrojom a zdrojom. Môžete si rozšíriť znalosti o produktoch a podnikaní. Zostanete v obraze vďaka pravidelne aktualizovanému obsahu. Táto stránka je k dispozícii v anglickom, nemeckom a rumúnskom jazyku. Nasledný slajd nám ukáže Foundational Wellness kurz, ktorý je bezplatný, kde si môžete sa učiť vlastným tempom a zistíte viac o VMG+, Omega+, a PB Restore. Takisto vám odporúčam kurz MetaPower, ktorý je takisto zdarma a obsahuje informácie o MetaPower Recharge a Mito 2 Max. Je dôležité pripomenúť aj certifikačný kurz techniky Aromatouch, ktorú techniku vytvoril doktor Hill. A takisto môžete vlastným tempom sa učiť a samozrejme v súlade s európskymi predpismi. Na Aromatouch Hub online centre môžete získať tieto informácie, sú ľahko dostupné na jednom mieste. Kliknutím na QR kód sa dostanete na stránku SMAC, kde môžete získať informácie
o vedeckých diskusiách. Sú tam videá a informácie o elektrolitoch, o oleje valerián, kurkumové dvojkomorové kapsuly, Sanker, Metapower a ďalšie témy. Sú takisto veľmi užitočné pre každého. Help Hub vám pomôže jednoducho vyhľadávať podporné informácie pre členov, najmä a pre lídrov. Všetky informácie nájdete na jednom mieste navštívením stránky Help Hub. A máme pred sebou zaujímavú časť našej dnešnej prezentácie. Sú to ocenenia. Začneme s Českou republikou, kde v tomto mesiaci, čo znamená mesiac marec, samozrejme marec je ten uzatvorený mesiac, a v marci sme mali v Čechách nových Blue Diamondov a sú to Pavla Rozinková a Pavel Vojíš. Ešte raz vám srdečne gratulujem, Pavel a Pavla. Ale mali sme aj viacerých goldov. Marii Vojížovú, Vladimír Munc a Jaroslav Vojta sa stal goldom v mesiaci marec. Novými premiérmi sú Dagmar Buková, Ivana Hladká, Karolina Zamečníková, Libor Nigrin, Kateřina Štálmacher a Milan Štálmacher, Petra Ovečková, Stepánka Obrechtová. Noví eliti Helena Nogradiová, Martina Hrušková a máme tu nových exekutívov Petr Kriváněk, Ivana Marková, Jitka Panková, Martin Lacko, Sonia Putňová, Anna Růžičková, Lucie Večežová a Richard Nigrin. A noví direktori boli Alena Janíková, Petra Suťaniová, Veronika Soukupová a Volha Siaruk. Pozrime sa na Slovensko. Na Slovensku sme mali nových elitov. Dendin Jemet Kulčár, Terezia Strmenská, Karolína Začková, Zuzana Začková. Nových exekutívov Andreju Chabroňovú, Anita Allo, Radku Rolinkovú, Luciu Veselú. A noví direktori boli Angelika Čouková, Filip Šichman, Michála Vačeková, Miroslava Mejsarošová a Tamara Gončárová. Srdečne blahoželám každému, ktorý postúpil rang v minulom mesiaci a dúfame, že v apríli vás pribudne ešte viac v oboch krajinách. Takže tým končí naša dnešná prezentácia a ešte raz by som pripomenul Európsku konferenciu, ktorá sa bude konať o 4 týždne. Dúfam, že ešte pribudnú noví účastníci aj z Českej republiky, aj zo Slovenska a budeme reprezentovať naše krajiny v čom najvyššom počte v susedných Katoviciach. Takže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa o necelý mesiac. Prajem pekný deň a krásny víkend každému. Ahojte.